Počkaj, a toto je ktoré? Kaž, toto? No toto je tvoje. Nie, toto je, to je tvoje. To je moje. No to je tvoje toto. No, to je tvoje. To je moje. No. Olino, mohol by si prestrieť na stôl, alebo mohol by si uhnúť, aby som mohol na stôl prestrieť ja? Je toto možné? Čo? Ani na chvíľku neotrhol oči od tej obrazovky. Veď to je závislosť, Majo. Ale proste ťa pekne teraz preháňaš. Ale nie. Čítal som o tom. Vzťah, čo majú niektorí mladí ľudia s telefónom, iPadom alebo s čímkoľvek, čo má obrazovku menšiu ako 8 palcov, sa dá v každom ohľade porovnať so vzťahom narkomana k droge. A to je závislosť. Navyše sa tým stávajú alergickými voči všetkému, čo je pomalé, hlbavé, alebo čo si vyžaduje, čo je len najmenšiu koncentráciu. Neustále potrebujú byť stimulovaní. No v angličtine sa tomu hovorí instant gratification. Tak sa to hovorí, hej? Áno. Vôbec nie je náhoda, že sa už knihy nepredávajú. Mladí už nečítajú, teda aspoň romány nie. Alebo teda povedz mi nejakého mladého človeka, ktorý za posledný týždeň prečítal celý román. Veď to je ako nájsť štvorlístok. No prosím ťa pekne, na čo je vôbec taký štvorlístok? Videl si v poslednom čase nejaký zoznam bestsellerov? Všetko je to ako... Ako byť šťastný v 7 krokoch. Alebo kuchárka. Olino! Čo si to pozeráš na tom iPade? To nie je iPad, ale Kindle. A to je čo? Čítačka kníh. A čo si teda pozeráš na tej čítačke kníh? Ovocie hnevu? To je nejaká kuchárka od Kamily Magálovej. Román od Steinbecka. Aha. Prepáč, skočil som si do reči, o čom si hovoril? Inak je fakt dobre. A pozri na tej etikete je štvorlístok. No, a ja mám to štvorlístok. No tak toto bolo tvoje. A nie, však ty je to štvorlístok. A ty máš pravdu, to je moje. To bolo moje. No, ty si mi ale polovicu vidiel. No vidíš.